pondelok, kdy prišla nová zásielka, to vám bola v pekle radosť preveľká. Poslali nám ľudí zlých a nespratných, keď sa však piekli v hrnci, stratili hneď dých. Prosili, aby sme ich nemučili, by sme ich naspäť na zem doručili. Už vraj budú dobrí, aspoň na skúšku, vraj. Prestaň ma tu dirigovať, ty nosaté omedlo. Kričím, pištím od radosti, že ma šťastie postretá. Spal si svoje caky-paky, nech ťa tu viac nevidí. Nemyslí si, že ti ja snáď chalupu len závidím.